Tady máme pokračování videa, kde nám jeden Slovák vysvětluje, že nevinný dítě umírající na zápal plic je vlastně dobrá věc. Dobre, tým sme si celkom uspokojivo odpovedali na otázku o zle, ktorý spôsobuje človek, teda vraždy, znásilnenia, lúpeže a tak ďalej a tak ďalej. Avšak stále je tu veľká časť vecí, ktoré sa dejú na našej planéte, ktoré by mnohí ľudia označili za zlé, no nie je za ne priamo zodpovedný človek. A medzi takéto zlá môžu byť zaradené napríklad prírodné katastrofy alebo choroby, na ktoré zomierajú deti a podobne. Najprv sa ale musíme zamyslieť nad tým, či takéto fenomény vôbec máme právo označiť ako zlo. Zlo, ktoré sme si predstavili v prípadoch, za ktoré sú zodpovední ľudia, bolo absenciou dobra v morálnom rozhodovaní. No v týchto prípadoch ako prírodné katastrofy a choroby žiadnu absenciu morálneho správania nevidíme. Skôr by sa dali označiť ako nepříjemné. Ale jestli tvůj Bůh stvořil všechno, včetně zla, jak jsem v minulém videu uvedla na Izajáši 45:7, tak přírodní katastrofy jsou výsledkem jeho rozhodnutí. Plne rozumiem tomu, že táto fráza alebo toto vyjadrenie môže pôsobiť zľahčujúco voči ľuďom, ktorí si prešli nejakou hroznou chorobou alebo nejakou prírodnou katastrofou, avšak to nie je môjim cieľom. Mojím cieľom je len poukázať na to, že v týchto fenoménoch nie je prítomné morálne rozhodnutie, aktívne morálne rozhodnutie konať zlo. No, to si píš, že je. Jestli je tvůj Bůh stvořitelem všeho, tak je zodpovědný i za pandemie, deformace při narození, zemětřesení a smrtící bakterie, které tě vyžírají zevnitř. Kdybych byla Bohem já, tyhle ty věci bych nedopustila. Nejsem totiž sadista. A ako ľudia často robíme chybu, keď dávame znamienko medzi byť vľúdny a byť dobrý k nejakému človeku. Myslím si, že Harry Styles spravil chybu, keď svoj album pomenoval Treat People with Kindness. Myslím si, že teda správajte sa k ľuďom milo. Myslím si, že k ľuďom by sme sa mali v prvom rade správať dobre a až potom milo. Řekneš mi, jak přesně se to vylučuje s dobrotou? Tak to už je na inú debatu a trošku odchádzam od témy. Niekedy musíme opustiť vľúdnosť alebo milé správanie na to, aby sme sa k nejakému človeku správali dobre. Asi sa zhodneme na tom, že človek, ktorý by sa k svojmu dieťaťu neustále správal vľúdne, by nebol dobrým rodičom. Bol by iba vľúdným rodičom. No a rodič, který by ve světě, který by svou nekonečnou mocí stvořil, dopustil zlo, by nebyl dobrým rodičem. Byl by sadistickou kurvou. Typickým príkladom toho, keď vľúdnosť nie je v súlade so všeobecným dobrom alebo dobrom nejakého človeka, je injekcia u doktora. To dieťa, ktoré tú injekciu dostáva, tak nechápe, prečo ju dostáva a vníma iba tú prvotnú bolesť. To, že doktor do ňoho pichá niečo ostré, čo ho bolí. Avšak doktori a rodičia a ľudia na podobnej inteligenčnej úrovni rozumejú tomu, prečo to dieťa tú injekciu dostáva. Že ju dostáva kvôli tomu, aby sa v budúcnosti vyhlo nejakým chorobám. Počkat, má tohle být argument na omluvení toho, že Bůh dopustil ve světě přírodní katastrofy? Předtím si ale říkal, že v těch fenoménech není přítomný morální rozhodnutí. Tak jak? Je Bůh zodpovědný za existenci přírodních katastrof? Nebo ne? Ten tvůj argument s dítětem se dá i otočit. Rodič může svýmu dítěti klidně ubližovat. Může mu dávat facky, kopat ho, nutit ho klečet v koutě, psychicky ho týrat, jen protože se blbě vyspal nebo měl na hovno den v práci a potřeboval se vybít na slabším. I v tomhle případě dítě nechápe, proč se mu to děje. Přesto můžeme spolehlivě vyhodnotit chování rodiče jako odpornost a že dítě z toho nemá žádnou výhodu. Čiže keď predpokladáme existenciu nejakej vyššej inteligencie, tak je podľa mňa bezpečné predpokladať, že táto vyššia inteligencia, teda Boh, že rozdiel medzi jej intelektom a našim intelektom je oveľa väčší ako rozdiel medzi intelektom dieťaťa a intelektom dospelého. Jak inteligentní musí ten tvůj Bůh být, aby mu konečně došlo, že svět plný násilí není lepší než svět bez násilí? I dítě tohle ví. Čiže keď dokážeme pochopiť to, že intelekt dieťaťa nie je vždy schopný pochopiť zámery intelektu dospelého, tak by sme rovnako mohli dôjsť aj k záveru, že intelekt človeka nie je schopný vždy pochopiť zámery, ktoré má intelekt Boha. Já znám minimálně tucet dětí, který umí uvažovat racionálněji než ty. Ak tu chceme silou mocou vtrepať Bibliu, tak môžeme použiť 8. kapitolu Skutkov apoštolov, kde sa učeníci rozchádzajú do rozličných miest, pretože v miestach, kde sa zdržiavali, pôvodne boli prenasledovaní. A to je samozrejme nepríjemné, avšak v tejto kapitole vidíme, že to povedie k širšiemu rozšíreniu kresťanstva. Čiže niečo, čo bolo pôvodne nepríjemné alebo pôvodne vyslovene kruté voči tým kresťanom,
povedie k nějakému vyššímu dobru. Během 300 let mezi ukřižováním Ježíše a císařským konstantinovským ediktem vyvolali politeistický císaři jenom 4 velký křesťanský pogromy. Římani za těch 300 let zabili jenom několik tisíc křesťanů, což je v pořádném protikladu ke křesťanské netoleranci. Protože se v následujících 15 letech křesťani vraždili po milionech kvůli nepatrně odlišné interpretaci náboženství, lásky a soucitu. V 16. a 17. století se katolíci a protestanti začali masově zabíjet. Francouzský katolíci napadli v noci 23. srpna 1572 francouzský protestanty. Během jediného útoku, který vešel do dějin jako Bartolomějská noc, bylo během 24 hodin vyvražděno 5 až 10 tisíc protestantů. Když se papež v Římě dozvěděl, k čemu ve Francii došlo, měl z toho takovou radost, že přikázal sloužit slavnostní mši a pověřil George Vasaryho, aby jednu místnost ve Vatikánu vyzdobil freskama z výjevy z masakru. Křesťani tehdy pobili víc křesťanů než politeistická říše římská za celou dobu své existence. Aj keď sa pozrieme na prírodné katastrofy, tak často koľko ľudského dobra alebo koľko svetcov sa zrodí kvôli tomu, že môžu zasiahnuť pri nejakých pandémiách alebo prírodných katastrofách. Koľko dobra sa v ľudských bytostiach odhalí práve vtedy, keď sú vystavené tým najhraničnejším podmienkam. A taky spousta zla, parazitování, sebestřednosti, apatie a zločinů proti lidskosti. Dokonca ani to, že tieto pozitívne dôsledky nepríjemných skúseností niekedy neuvidíme v našich vlastných životoch, neznamená, že tie pozitívne dôsledky nebudú existovať. Zoberme si napríklad životný príbeh Anky Kolesárovej, obyčajného dievčaťa z východného Slovenska, ktoré bolo zabité partizánom kvôli tomu, že si chcelo uchrániť svoju čistotu. Anka počas svojho krátkeho života zrejme nezažila priame pozitívne dôsledky svojho rozhodnutia, no v súčasnosti vidíme, že v obci, kde žila, sa mladí kresťania zhromažďujú, aby sa tam učili o svojej čistote a o morálnom správaní a podobne. Křesťani se tam scházejí a děkují Bohu za to, že nechal obětovat nevinnou dívku, aby si oni uvědomili, jaký jsou odpad, který mu dluží veškerou slávu a úctu. Čiže aj jej život, v ktorom nevidela pozitívne dôsledky svojho utrpenia, v konečnom dôsledku spôsobil množstvo dobra. Už jen stačí, aby křesťani nechali denně obětovávat mladý pany, aby každý ráno vyšlo slunce. Ako hovorí kresťanský filozof C.S. Lewis, Boh ku nám šepká v príjemnostiach, rozpráva v našom svedomí a kričí v našej bolesti. Bolesť je jeho megafón, ktorý prebudza hluchý svet. V tom případě je C.S. Lewis idiot a jeho Bůh sadistická zrůda. A keď chceme v histórii kresťanskej filozofie zájsť ešte trošku ďalej, tak si môžeme spomenúť aj stredovekého filozofa Tomáša Akvinského, ktorý hovoril, že Boh z tohto sveta zlo neodstráni kvôli tomu, že keby ho odstránil, tak by z neho odstránil aj veľké množstvo dobra. Odstranění veškerého zla za cenu odstranění velikého množství dobra pořád znamená, že nám ve světě zůstane alespoň nějaký dobro a žádný zlo. Tudíž skončíme ve světě, který je výlučně dobrý. Tomáš Akvinský ať si zopakuje základní počty. Monoteisti válčí s existencí zla od počátku a snaží se ze svýho boha dělat hrdinu, jak to jen jde. Vlastně by se dalo tvrdit, že existuje všemocný Bůh, který stvořil vesmír a všechno v něm. A tenhle Bůh je zlej. Nikdo v dějinách ale na podobnou víru neměl žaludek.